Vzhľadom na ten výsledok, keď tu veľký biel sa vytrápil 1-0, sme čakali teda väčší odpor domácich. Využili sme príležitosť na začiatku a to samozrejme zlomilo. Tak do zápasu sme išli s tým, že sme vedeli, že dnešný súper je favorit. Má úplne vyrovnané mužstvo na každých pozíciách. Bohužiaľ, my sme dali supera v prvom polčase na koňa našimi tromi obrovskými chybami, či v rozohrávke alebo v nezachytení pohybu. A to vlastne rozhodlo. Už potom sa to bolo. Ale je na hosťovaní stále, len ona je zemeška. Som to minule pozeral, ale ináč aj ten slovo nebytelný, ináč. Nechci prestúť, lebo tam pýtlať. Ale na zem! Ale ježiš, Maria! To je strašné niečo. Toto si nevedia prihrať. Zvyšujú na 2-0, prečom gólu postupovali kopu hráči som 20, Martin Gregor. Strelca z golu hostí hrá číslo 20, Martin Gregor. FK Vajnory, FK Karlova Ves 0-5. Demian.